Ivan Ostrochovský, jsme na 60. ročníku Karlovarského festivalu. Právě jste dal takový výraz, že vlastně nechápete, co tady děláte. Chápem, len tak ja som v práci. No. Jasně. Že proste chceme, aby ten film bol dobre prijatý a takže je to taká klasika, že nie je to pre nás zábava, ako by sa človek asi prednejšie prizná na festival a nemá tú prácu a chodí na filmy a do hospody. No. Jasně. To je ako keď ste na svojej svadbe a na cudzie svadbe. Na cudzie svadbe je to väčšia zábava. No. Jasně. A vy tady uvádíte 2 filmy, je to 3 dokonce. Ja mám môj režine, mám Prameň, potom mám dokument o Igorovi Lutherovi, Igora potom a producent som mám včera 33 krokov, čo je Proxima. Tak to je vaše svatba krát 3, teda by se dalo říct. No, práve. Preto sa tvárim tak nadšene. Jasně. 3 svadby. Trojnásobná svatba. No, platíte 3 svadby vlastne ešte. Ještě do toho vlastně. Jo. Na co bych se vás měl zeptat, co by vám udělalo radost? Mám pocit, že vlastně všechny otázky byly už položené, co se týče Pramene a dalších věcí. Nicméně neboli položené všetky, ale tak akože on vždycky asi problém pri tých filmoch, že ľudia sa bavia akoby o tom filme a nebavia sa o tom zmysle toho filmu, že nerobili film, aby sa rozprávalo o mne, o Anči Geislerovej, alebo že ako sme ten film robili, že dôležité, aby sa bavilo o tej téme, že čo sa tým ženom stalo a že možno by to mal byť nejaký sociológ a ten o tom niečo povedať, alebo ľudia, čo to sa tým zaoberajú, veď ako ja nie som ani vedec, ani že my sme sa snažili poslať príbeh, aby tí ľudia ich to dojalo, alebo sa na tým zamysleli a začali si o tom viac zisťovať, že my nerobíme encyklopédiu, ani nie sme, že je iné, keď si prečítaš knihu, tak sa dozvieš viac vecí ako z filmu, ktorý proste je celovečerný, ktorý má nejaký obmedzený prostor a útočí skôr akoby na emócie tých ľudí. Takže ale vravím, že ja vždycky začnem mrzí, že sa vlastne baví viac o akoby o blbostiach okolo toho filmu, jak sa natáčelo a vieš, ale rozumiem, že ľudí to zaujíma, hej. Ale že vlastne tie filmy nerobíme preto, že aby sa rozprávalo akože o tej výrobe, alebo... Protože film Pramen, díky, se odehrává v 80. letech prostě na pozadí událostí vlastně jasně socialismus, ale vlastně jako palčivý otázky, která vlastně není moc zpracovaná, o který se vlastně moc neví. Byla jako studie, ze který jste vycházel, co se týče sterilizace nebo nucený sterilizace romských žen za období socialismu. Tak ten socializmus tam vlastne akoby nie je až tak dôležitý, my ho tam ani nejak moc nezdôrazňujeme, lebo tá téma sterilizácií sa diala aj v demokratických spoločnostiach, aj v USA proste vysterilizovali polovicu native žien úplne brutálnejším spôsobom. V Norsku to robili, že v Austrálii, v Kanade, že sa tým deje, že je to skôr akoby nejaký problém tej majoritnej spoločnosti, ako sa vlastne vyrovnáva s tými minoritami, ktoré častokrát aj donúti žiť ťažký sociálne ako indiánov. Že sme boli rešeršovať aj v Novom Mexiku v takom kmeni Navajo a vlastne ich vyhnali do púšte, kde vlastne nemáte prácu, ste švorc a potom vlastne ten štát ide riešiť tie vaše sociálne problémy, napríklad sterilizáciami, že aby ste mali veľa detí, lebo tým rieši ten problém, ktorý sami vytvorila. Že ono je to proste veľa problémov na sebe historických, že ono sa dá ťažko, ako keby viem, že je to fakt akoby na debatu sociológa, psychológa, historika ako nás dvoch, ale viem, že pre nás bolo dôležité. A zase ja som robil nejaké filmy o Romoch, bolo pre nás dôležité akoby porozprávať práve, že ten príbeh z perspektívy tej bielej lekárky, aby sme vlastne oslovili ako keby čo najviac ľudí, ktorí majú tie stereotypy a prechádzajú si v tom filme tým istým, čo tá lekárka je, že vlastne ona to vníma ako nejaké pragmatické rozhodnutie, neporušovali žiadne zákony tí lekári, ale napriek tomu dnes proste všetci slušní ľudia sa dohodnú na tom, že to bolo akoby nemorálne, že sa to tak proste nemalo robiť. A vlastne chceme ukázať, že ako takému človeku, ktorý sa tým, ako asi väčšina spoločnosti sa mal pocit, že má dosť vlastných problémov, že tie problémy Rómov vlastne akoby nezaujímajú. Čo je akoby smutné, ale ako keby vlastne taký proste bohužiaľ život, že na to je tu kultúra a politika, aby vlastne tie témy prinášala, vracala ich do obehu a starala sa vlastne akoby o tých o menšiny, o slabší, o minority, že preto máme demokraciu, A na to máme intelektuálov, na to máme kultúru, aby keď mali pocit, že je niečo zanedbané v tej spoločnosti, že aby to proste tú tému zase akoby vyvrhli a nastolili na stole, A nikto nechce riešiť problémy, každý by nechcel byť zavretý doma, tváriť sa, že problémy neexistujú.
A proste toto je naša práca, že to je práca kultúry, keď dneska sa akoby hovorí, na čo tá kultúra je a na čo nás platí štát, alebo prečo majú ľudia na to dať prachy, tak na to, že my sme bohužiaľ akoby niekedy to boli, ale sme tu proste aj ísť do lekárovi boli, keď vám proste idú operovať nohu, ale proste je to na niečo dobré pre tú spoločnosť, že my sa proste vrípeme v niečom a chápem, že každý radšej pôjde na komédiu a zabudne na tú realitu, ale proste treba sem tam urobiť taký film, čo tí ľudí ako ich donúti proste som pol hodinu premýšľať. Je to nějaká osobní vaše vnitřní potřeba? Nebo nějaká jako otázka teda tady je to jako vnitřní, anebo otázka nějakého dluhu nebo povinnosti vůči té společnosti? Ja viem, ale človek to asi musí mať nejakú takú potrebu v sebe, že to sa nedá si to vytvoriť, že máte pocit, že sa deje niečo, čo... A veď ja som prvý film robil o rómskom boxerovi, že ja som s tými ľuďmi v kontakte a že sa tam včera sme mali premiéru filmu 33 rokov, kde vlastne príbeh Milana, ktorého napadli z kíny a proste skoro zabili a robili sme o tom tiež z toho večera, že my sa tu s tou rómskou tému s ňou pracujeme a chceme vlastne pripomínať, že tá spoločnosť proste je stereotypná, že sa k tým Rómom správa ako keby nespravodlivo a viem, že tam skôr je o to, že ako to robiť, že my sme vlastne robili filmy, ktoré ako keby jasne to akoby pomenovali, teda sme fakt chceli robiť film ako keby pre to majoritné publikum, aby sme zvýšili čo najväčšiu empatiu v nich. Že aby vlastne si uvedomili, ako je to blízko, že keď sa to môže stať. Preto máme napríklad postavy, sme dali tie postavy poloromiek a nie romiek, lebo s tými poloromkami sa vlastne ako keby ten divák, ktorý s tým Rómom a predsudky vie lepšie identifikovať a môže si na konci povedať, že keď sa to môže stať poloromke, tak už je to iba milimeter od toho, aby sa to stalo aj sociálne slabým Češkám alebo Slovenkám, že ono proste tak funguje náš mozog, že my rozdielame svet na my a oni a keď vy sa identifikujete napríklad vizuálnej podobnosti, že proste že vy emocionálne, a to nie je môj vymysel, to proste výskum mozgu, že bohužiaľ taký máme mozog, že keď sa budú topiť dvaja ľudia, tak ja pomôžem vám, lebo vyzeráte ako ja. Proste tak je to, na to je milión psychologických výskumov a my vlastne trochu pracujeme s týmto, že chceme, aby proste ten biely Slovák a Čech, ktorý trochu sa díva na tých Rómov cez prsty, sa cez tie postavy, ktoré sa na ňo vlastne podobajú, sa do toho vedel viac sa s tým emocionálne identifikovať a prežil to a uvedomil si, že vlastne to nie je v poriadku, a to bolo vlastne to, čo sme chceli akoby nejak inak tej téme pristúpiť, nerobiť film, ktorý by vlastne takíto ľudia nepozerali, že ich proste trpiaca Rómka vlastne nezaujíma. Bohužiaľ je to tak a vravím, že podľa mňa je mi zbytočné robiť moralistický film, ktorý bude pre ľudí, iba pre nás, ktorí ako s tými Rómami si myslím, že naša úloha je vlastne, ak sa dostať do hlavy tým ľuďom, ktorí s tým problém s tými Rómami majú. Takže tady ten cíl tam byl už od začátku vlastně, stvořit film pro majoritně bílý publikum k tomu, aby se vlastně víc přiblížili. Ano. A od toho nápadu se vlastně už scénaristicky vlastně jako přistupovalo vůbec k tomu celé té problematice. Že tam že to má význam podľa mňa, že to má taký málo význam pre mňa taký film robiť, že proste aspoň niektorým ľuďom otvorím oči, veď ja teraz netvrdím, že všetci sa teraz stanú milovníci Rómov, ale proste ja beriem aj keď 5 ľudí otvorím oči, tak je to viac ako bolo včera, No, že je to problém, ktorý sa tak bude riešiť dekády, že je to proste ťažký vztah tej spoločnosti a k tým minoritám, ako by aj nielen k Rómom, že to je utečenci, že je to komplikované. No jasně, protože ten film jako nenabízí řešení. No. Jako my sledujeme vlastně jako z vašeho pohledu režiséra, sledujeme prostě Aňu Geislerovou, doktorku v nějakém omezeném čase, úzkém prostoru, vlastně dokumentárně na pozadí nějakých jako historických událostí reflektovat právě jako tyhle ty ruské sterilizace. Zase chceme ten film urobiť tak, že vlastne to zblíženie ich, že vlastne akoby aj naznačuje akoby o tom, že vlastne, že na konci, že ja proste chcem veriť, že tá nádej, že sa pochopíme a že si akoby nejak akoby budeme akceptovať. Teraz neviem, že každý zrazu začne milovať Rómov, ale že proste pochopíme, že musíme akceptovať nejakú inakosť a že proste
a že sa dokážeme na konci niekde stretnúť, hej, a nejak spolu fungovať. Tak my nechceme robiť taký film, nechceme robiť ako, že lekári sú proste nemorálni a Rómovia sú obete, že taký filmov už je milión, že a všetci to vieme. Každý slušný človek vie, že to proste Rómovia nemajú ľahké. Nevidel som dôvod ako ďalší film akože robiť v tom, ako ten message už je. A urobili sme teraz taký film 33 krokov, ktorý ten message jasný má, že ten Róm je tam obeť, robil som kozu. Pravím, takže už mám pocit, že taký film sme urobili a mal som pocit, že treba zase osloviť ako keby tým filmom niekoho iného. Vzniklo vlastně tady ten přístup k té jako romských nebo filmografii, která vlastně se zabývá jako vztahem společnosti vůči Romům, nebo jako vůbec zkoumá jako romskou populaci. Vzniklo to jako popud na nějakou událost danou, nebo to někde tam bylo už jako dávno? No tak my sme s Marekom asi Leščákom, tým scenaristom, mali už dlho akoby ten námet a tú tému v hlave. Ale co se týče vás a vaší tvorby, je už od Kozy, která byla co 2015? Hej, no my sme tak, ale začali to robiť 2010, vždycky všetko robíme dlho. Ale nie som tento nápad, som mal vlastne už na škole, ale vtedy napríklad vyšiel film 4 mesiace, 3 týždne od Munžia, ktorý je vlastne kde ste objevil Vlada Ivana. Áno. Preto som sa zamiloval tam a ho používame vo filmoch. Ale tak vždycky to reflektujete aj, viete, a zase vidíte, čo sa deje, že aké filmy o tom boli slovenské a české kinematografie natočené, že aby ste vlastne neopakovali to isté, že čo už bolo povedané, tak ako vždycky sa nejak vy... Ale, což je pravda, že v československé filmografii moc jako filmů, co se týče jako... Ten minulý rok bol nejaký film o Romoch v Čechách, čo tam varia drogy niekde, čo ste vy... Dobře. Neviete, ktorý? No, tu si mal niekde aj napísané. Niekde to nájdem. No to je jedno asi. No, že musíte asi... No dobře, ale který by jako spíš zbližoval tu společnost. Tak taký som mal pocit, že taký moc nie je, no. No právě, jakože... No dobře, tak OK. No ale ano, viete, je to zobrazení. Dobře, je to nějaký zobrazení romské společnosti, ale nevím, jestli to úplně jako... To spíš zase stereotypizuje, ne? Áno. Ale viem, že ja nechcem kritizovať aký filmárov, oni vedeli, prečo to robia. Ja len hovorím, že sú nejaké filmy a vy musíte akoby vchádzate do nejakého kontextu, že niečo už je urobené a vy sa snažíte akoby pokračovať v niečom, že v nejakej tej téme, ktorá tej spoločnosti sa vracia. Takže to a viem, že my sme vlastne to mali dlho na stole a potom vlastne sa trochu začali diať, že sa nejaké slovenské Rómky súdili na európskych súdoch s tými lekármi. A my sme vtedy vlastne ako keby začali, sa k tomu tak vrátili a povedali, že akože čas, že môžeme aj pomôcť. Na Slovensku tie ženy vlastne dodnes neodškodnili finančne. Je stejný v Česku asi. V Čechách ich odškodnili už. Už jo? Áno. Vy už to máte akoby za sebou. Ale to je zase, čo sme sa aj tu za ňou vonku rozprávali, že viete, to je ako to isté, že tí lekári nerobili nič zákonné, ale to, že štát povie, že my ich odškodníme a akože si štát sem ospravedlní, to je fajn, ale to za týždeň už nikto o tom že ono vlastne jedna je nejaká legislatíva, druhá vec je akoby nejaká sociálna dohoda, alebo nejaké, že to, čo je nejaká morálka, že to, že niekde máte niečo napísané, ešte neznamená, že tá spoločnosť tak, aj to tak vníma, To sú dve veci, akože legálne rozumieme, že sme si rovnocenní všetci, ale reálne to tak ľudia nevnímajú, no. Učí se něco jako morálka a etika na filmových školách? Nebo kde se to u vás vzalo jako nějaká morálně etická jako přístup k tvorbě? Tak učí sa to, to je akože celkový problém asi ako keby dneska, že veľa mojich študentov, vlastne keď sa debatujeme, tak máme... Vy totiž učíte na... Áno, učím na Akadémii umení v Banskej Bystrici. Pardon. Problém je to, že vlastne veľa ľudí mladých si napríklad myslí, že keď bude spoločnosť vzdelanejšia, že bude lepšia, čo bohužiaľ nie je pravda. Že problém školstva je to, že vlastne kedysi vlastne škola pred 50-100 rokmi mala dve úlohy. Vychovať vás slušného človeka, vzdelávať vás. A dneska vlastne tá škola už absentuje, lebo aj si to rodina vydobila, že škola vám tie hodnoty, že tie hodnoty majú prísť z rodiny, A tým, že vlastne škola už zabudla, akoby tá známka schovania bola kedysi dôležitá, že či ste slušný človek.
Čiže dneska už je to taká povinná známka, ktorú väčšinou má každý jedničku, jo. Ale že keď si zoberiete, v 20. storočí boli ľudia 10-krát vzdelanejšie, v 19. V 20. storočí sa zabilo viac ľudí medzi sebou ako v ktoromkoľvek storočí. Viete, že takže evidentne vzdelanosť nepomáha ľuďom byť, akoby, aby sme boli lepšia spoločnosť, že dokonca to vzdelanie vám urobí, že dokonca vďaka tej vzdelanosti viete vyrobiť atomku, telegraf, vlaky, ktoré vezete ľudí do koncentrákov. Viete, že ono to tak není. Proste, že tá morálka je ako keby pre dobro tej spoločnosti alebo pre súžitie oveľa dôležitejšie akože vedieť informácie. Lebo len keď som nemorálny a poviete mi, ako sa ovláda auto, no tak budem zražať ľudí. Viete, že ale keď som morálny, tak to neurobím. No ale co se týče teda jako u vás na akademii v Banské Bystrici, tak tam, já to třeba jsem viděl u nás na Jamu v Brně, tak vlastně tam by nebyl předmět, ve kterém by se jako, nebo předmět, nebo... No nie je ten predmet, lebo v podstate ako keby, že tá morálka sa s ňou stala ako keby nejaké osobné územie, do ktorého vlastne inštitúcie nemajú vstupovať. Čo na jednej strane rozumiem, hej, že Takže je to na zodpovednosti každého toho pedagoga? Vlastne, tak je to na zodpovednosti další tvůrce? Samozrejme, tak ale viete, že morálka sa nevyučuje tak, že vám bude prednášať, čo je dobré, čo zlé. Morálka je o tom, že vidíte na mne, že sa tak správam, že nie som nefér voči vlastným spolužiakom, že ja neviem, že sa chováte proste čestne a morálne a že tým vlastným príkladom ukazujete tým študentom, že to má zmysel a že vo výsledku to prináša nejaké dobro, hej. To nie je, akože nikdy vám teoretizovanie nič neprinesie. A co sa týče ako tohle asi ne. Že väčšinou sú to iba fráze, no. Že vy to musíte byť na tých ľuďoch, že tak žijú, že tak chcú žiť a vám začne to vám byť sympatické, hej. A nič iné sa akoby nedá robiť, hej. Že vlastne robiť to v tom svojom mikrokruhu ľudí, že byť slušný, nehovárať, nekradnúť, že také tie základné veci, že a inak sa to nedá. Že, akože veľa sa vlastne múdre hovorí, ale to ako keby to vás málo koho to akože zmení, hej, no, taká poučka, že preto aj napríklad tento film sa robiť akoby, aby sme utočili na tie emócie, že že postoje, ktoré vzniknú na základe emócií, sa nedajú zmeniť pomocou argumentov. To je nová poučka, čo majú reklamné agentúry a politici. Že vy môžete človeku, ktorý je ako keby sklamaný zo sveta a volí vlastne divné strany, vy môžete mu argumentovať čímkoľvek, vy musíte napríklad zmeniť ten jeho emocionálne, ako keby, že nemá pocit zo sveta, že je opustený a že nikto ho nepočúva, čo tí ľudia často majú. Až potom mu môžete argumentovať, že dokým nenastavíte tú jeho emóciu k životu a k druhým ľuďom, tak on žiadny argument, proste on je na argumenty hluchý. A preto je pre nás bolo dôležitejšie emocionálne proste ako keby zaútočiť na tých ľudí, ktorí tie stereotypy majú a dostať sa im akoby pod kožu, aby proste pochopili, že môžu sa v niečom proste to vidieť inak, hej, a to je celé. Říkáte to tak jednoduše, že vlastně je to jednoduché. No jasně, no. Že si říkám, proč teda vlastně už náš celý svět jako takhle jako nefunguje, jo? Že vlastně jako, tak jak mluvíte, tak, lebo veľa ľudí si myslí, lebo ľudia majú rádi jednoduché riešenia, že je jednoduchšie, že ja vám tu urobím prednášku o morálke a idem preč, ale reálne, aby som vás zmenil, tak sa musím s vami stretávať 5 rokov a dá tomu energiu a čas. Ani tá spoločnosť sa dneska nezmení, že poviete niečo demokratické na demonštrácii a všetci ľudia sa budú chovať slušne, proste tak to nefunguje. Že proste všetko trvá čas a ľudia proste vždycky uprednostnia takú tú, by som povedal, zrýchlenú verziu, že čakáme, keď sa zmení vláda, že za mesiac, že budeme lepšie zarábať, budeme lepší život, že tá krajina sa mení pomaly, ľudia sa menia pomaly, že všetko trvá 20 rokov. Jasné, že nikto nechce počuť, ja nechcem počuť, že budem žiť v lepšej spoločnosti za 20 rokov, keď už budem dedek. Ale proste tak to je, že môže si predtým zatvárať oči, alebo hľadať skratky. To čo robia politici. Politici ti hovoria, že oni dokážu všetko zmaknúť v tom svojom volebnom období a v tom sa nedá stihnúť skoro nič. A ty proste to tým ľuďom tvrdia, ale im stále veria, že je to komické. No. Když mluvíme o tom času, vy jste sám říkal, že vám všechno hrozně dlouho trvá, co se týče filmu. Je to ten aspekt toho dokumentu, nebo je to aspekt přípravy, nebo toho rozležení, nebo co se v tom čase děje, že vlastně... Taký, akože, tak
tým, že ja som začal s tými hranými filmami, tak nejak spontánne, že vlastne nemám ani to školenie toho hraného režiséra, tak ja som vždycky predpokladal, že budem robiť chyby, tak sme točili, potom nad tým rozmýšľali, pretáčali, dotáčali, sme mali takú metódu, takú tu... Protože Kozabech skoro řekl, že je takový jako polodokument, ne? Jo. To je vlastně jako hraný dokument, my ne? to voláme hybridní film. Hybrid, okej, dobře. To už odborné výrazy teraz. Hezky. No hej, tak bolo to, že presne tam sme mali vlastne rómskeho boxera, ktorého tiež sme mohli dať herca, ale proste bolo to smiešné, že proste bol taký herec neexistuje, tak sme tam proste dali reálne toho Petra Baláža. Skvelý. Ja viem, ale že vy vždy rozmýšľate, čo tomu filmu najviac pomôže, že máte nejaké možnosti a nejakú si vyberiete, že takže vždycky, keď tomu filmu pristupujete, že aké máte karty a čo z toho akoby najlepšie môžete v tom momente akoby urobiť, že nemáme nikto milión akože možností a sme mali krajiny, proste je tu málo na výbere hercov, kameramanov, nie sme Francúzsko ani Spojené štáty, že je plejad a proste hercov plejad a tých všetkých filmových profesionálov. I Pramen se vznikal nějakých 5 let, říkala Aňa Geislerová. A v těch 5 letech už se natáčelo, to nebylo tak, že to... Nie, to bolo, Aňa si trochu mýli, že my prvý rok točili trailer v lete, taký dlouhý, asi 4 dní. A ona to zberie ako natáčanie, ale nebudeme jej to žihovať. Ale akože začali sme robiť na tom filme reálne. A niektoré zábery aj z toho traileru sú použité vo filme, takže sa natáčalo v podstate. Ale potom lebo ja som vlastne mal taký problém v rámci tých 5 rokov, že vypukla vojna na Ukrajine, ja som šiel točiť na Ukrajinu Svetloplachosť, kde som trávil rok. To sa trochu toto oddialilo. Potom ja som vlastne do toho ešte robil s Kerekešom film 107 Matiek, kde som napísal scenár a produkoval som, že ja som v tých 5 rokov mám ďalšie 2 filmy, že to není, že by som sedel doma na gauči a filozofoval nad prameňom. Že je to taký mix toho, čo aj je taký praktický život filmára, mám nejaké peniaze na nejaký projekt schvália, na niektoré ešte nie, niečo čaká, niečo ide dopredu. Ale ja tam rád vlastne mať na to čas a zase vravím, že ja nerozumiem, prečo sa vlastne s tými filmami ponáhľajú, Že proste, že je to skôr taký producentsko-produkčný konglomerát, ktorý vlastne núti tú výrobu mať stucnutú, lebo je to výhodnejšie a potom to rýchlo strihať a veľa filmov by podľa mňa pomohlo, keby mali akože o pol roka alebo rok viac, že sa na to zamyslieť, postriať to, dať to konzultovať, my to dáme konzultovať veľakrát, tie strihy aj do zahraničia a že... No tak to už se jako dotýkáme nějakého jako širšího kontextu prostě toho, jak se mění jako film. Ja len hovorím o tom, že keď sa všetci čudujú, že ja robím filmy dlho, ja sa čudujem, že ich robia tak rýchlo, no. No jasně, jo. Ja myslím si, že z mýho statementu nebyl žádný judgment, spíš to bylo jako... len pravím, že sa s tým stretávam často, že sa tým ako na tom ľudia pozastavujú, len proste ja nerozumiem, že vlastne čo je nevýhoda toho. Vlastně, jako za mě, i co se týče vlastně jako v herectví, tak je vždycky lepší mít na ty věci čas. Na všechno skoro. Na všechno, jakože v tu chvíli, kdy na mě kdokoliv tlačí, tak se objeví taková křeč, že jako neexistuje. Jako vlastně. Vlad Ivanov se objevoval u vás i ve Služebnících, teď i v Prameni vlastně, co by manžel Ani Geislerový. Vy jste se do něj teda zamiloval režisérsko, kreativně, už během toho filmu. On je rumunský herec, ale zároveň ovládá velmi dobře slovenštinu. No, veľmi dobre, nie, on sa vie napapouškovať, čo mu povieme a vie to dobre používať. A tým, že vlastne už sa poznáme tak už len od služobníkov, takže pomerne 10 rokov, tak už on aj tým, že je talentovaný, má hudobný sluch, tak už vie, už sa bojím niekedy, že nám rozumie trochu, tak už musíme sa tak dávať pred ním pozor. Pamatujete si, když jste ho oslovoval poprvé, jak to vlastně jako vypadalo, nebo jestli řekl vždy na poprvé, že... To bola taká príjemná náhoda, že on bol, keď sme chodili s Kozom na festivály, on bol v nejakej porote, kde nám dali cenu. Ja som tam síce nebol, ale kolegia mi povedal, ktorá tam bola, že Vlad Ivanov je, on vedel, že mám rada, tak som povedal v tom príhovore, že chcem, aby Vlad hral v mojom ďalšom filme. On sa smial, a potom sme sa stretli, ja som ukázal scenár a prišlo mu to zaujímavé. Zase ono to je také, veď oni radi, tí herci, aj striedajú krajiny, a že a zase tí východoeurópski herci, bohužiaľ zase nie sú takí vyťažení, že
že oni veľakrát proste točia jeden film ročne, že Vlád nechce hrať v seriáloch a takýchto, takže on vlastne zase až tak filmov ročne nemá. Takže... Co se týče služebníků, tak i vlastně Kozy, i Pramene, ty filmové záběry vlastně jsou vlastně hrozně nádherný a je tohleto i ta příprava, že hledáte lokace, na kterých se bude točit, protože jako v tom prameni, když tam schází z ty stráně, kde jsou ty stromy, anebo když je projíždí to Aně vlastně tím autem a jsou tam ty dva stromy, jeden rozkvetlý, jeden vlastně suchý, oholený. Projíždíte to rovnou vy s lokačním, nebo jak to, kde to vzniká? My veľakrát, keď píšeme scénář, tak chodíme po lokáciách a vymýšľame akoby tie obrazy rovnou na tie lokácii, lebo veľakrát zase ako vychádzal som z toho, že keď pravím, že som bol trochu neistý si tej hranej režii, tak zase o tom filme toľko viem, že vlastne, že veľakrát potrebujete, že tá lokácia už nesie nejakú emóciu v sebe, že už tie herci musia tak tlačiť na tie emócie, keď už ten priestor to nejak akoby obsahuje, tak vždy sa snažíme nájsť tie priestory alebo lokácie, ktoré už sami o sebe tú emóciu akoby nejak vyžarujú a tí herci tam vlastne môžu iba stáť, takže nemusíte im učiť robiť nejaké eskapády a plakať alebo sa chunať. Takže vlastne mne to veľmi pomáha, vlastne tak sa aj podľa mňa film má robiť, že tá emócia má vychádzať z toho, že tvoríte obrazy a nie, že sa tam niekto vykecáva. No. To si myslím, že je docela jako dobrý message na závěr. Tak. Prostě obrazy a ne vykecávky. Jaký obraz by si měli z Pramene odníst diváci? To je zase taká blbá otázka, alebo pardon. No jo. Nie, tak ja si chcem, aby si každý odniesol nejaký vlastný, že to je taký český teoretik umenia, ktorého si nepamätám. On to hovoril síce, on bol historik, on to hovoril na obraz, ako na výtvarné umenie, že vy keď sa dívate na obraz, vy sa nemáte, akoby to nie je zrkadlo toho autora, to má byť vaše zrkadlo, hej. Že keď si pozriete Prameň a cítite v sebe vlastne, že či vás ten film vytáča, či vás ten film akoby ukludňuje, že čo je, vy môžete zistiť aj tomu, čo ste za človeka, hej. Či v sebe máte tie stereotypy, či komu fandíte v tom filme, že vy, každý nemá rozmýšľať nado mňou, čo ja si myslím. Ten film je na to, aby ste si vy mali čas rozmýšľať nad sebou, hej, že aký som človek a či to je tak OK, hej. A že na to sú filmy, nie na tom preto, keď sa každý aj vy mňa pýtate, alebo všetci, že ako som to myslel, akože to nie je dôležité, hej. Dôležité to, ako to proste, čo to robí s tými ľuďmi. Ale vždy je jednoduchšie rozmýšľať nad druhými, hej, ako nad sebou. To je akoby zase taká naša dobrá vlastnosť. Takže tomu rozumiem, že je lepšie pátrať po tom, čo som myslel ja. Skvělý. Ivane, díky. V pohode.